Preto, ak je vás tu viacej takých, tak ozvite sa na môj mail, napíšte, kľudne si sadneme aj s vami k tomu rokovaciemu stolu a myslím, že to bude to veľmi prospešná záležitosť. Nikdy nie je neskoro. Nikdy nie je neskoro, netreba vešať hlavu, pretože ak dnes tu nespravíme nápravu ohľadom tej nelegálnej cigánskej osady, ktorá je postavená na vašich pozemkoch, a dokonca týmto nelegálnym obydliam je už potiahnutá infraštruktúra a má sa tam stavať asfaltová cesta, tak potom sa môže jednoducho stať, že kdekoľvek v Slovenskej republike na súkromnom pozemku si osadníci zmyslia vybudovať novú kolóniu. A je iba na nás, ako sa k tomu postavíme. Samozrejme, štát s tým nespraví nič, preto, keď to budú naše súkromné pozemky, my si už po svojom tieto vlastnícke práva vyriešime.